Ahojte všetci, vítajte pri dnešnom videu. Dnes sa pozrieme na novinku značky On Running a bude to novinka Cloud Surfer Max. Cloud Surfer Max prichádza ako nástupca modelu Cloud Eclipse a myslím si, že už to bude tak asi rok, kedy som pre vás recenzoval model Cloud Eclipse. Teraz tu máme novinku Cloud Surfer Max, ktorá doplňa de facto celú rodinu rady Surfer, pretože tu máme model Cloud Surfer Next, Cloud Surfer Trail a teraz prichádza Cloud Surfer Max. Čo to je za teniska? V prvom rade je to cestná, neutrálna, aj keď o tej neutralite si ešte niečo povieme. Objemová teniska, to znamená, že na veľa kilometrov a na vysokom staku, teda na vysokej medzipodrážke. Ale poďme k základným číslam. Cloud Surfer Max má 292 gramov, výška pety je 37 mm, výška špičky je 31, čo znamená 6 mm drop. Oproti modelu Cloud Eclipse, teda tomu predchodcovi, si de facto nepolepšil, skôr si možno pohoršil, lebo ak má pamäť neklame, tak Cloud Eclipse mal 285 gramov. Poďme ale k tomu, čo sa vlastne na modeli Cloud Eclipse zmenilo. V prvom rade je to zvršok. Je to nová štruktúra Engineering Mesh, ktorá je oveľa príjemnejšia ako pri modeli Cloud Eclipse. Je to tenší zvršok, priedušnejší a trošku lepšie drží tvar tej tenisky ako v tej predošlej generácii. Páčia sa mi šnúrky, ktoré sú trošku ďalej od seba. Výborné je polstrovanie z vnútornej strany. Jazyk má rovnako dva polstrovania. Čo sa týka novinky, pribudol nám tu taký heel tap, ale ten heel tap je taký minimalistický, pretože si tam de facto nedáte ani prst. Čo treba ešte povedať o modeli Cloud Surfer Max, čo sa týka toho zvršku, je to, že ten zvršok je oproti tomu predošlému, oproti tej predošlej generácii Cloud Eclipse naozaj príjemnejší na nohe, pretože keď si ten Cloud Eclipse obujete, a ja si to veľmi dobre pamätám, lebo som v nich nabehal množstvo kilometrov, tak pokiaľ to nezašnurujete, máte pocit, že tá teniska vám je naozaj voľná. Čo sa týka novinky Cloud Surfer Max, tu tento pocit nemáte. Za mňa ten zvršok je výborná zmena a veľmi sa mi páči ako dizajnom, tak aj funkčnosťou. Poďme k medzipodrážke. Čo sa týka medzipodrážky, pri značke On Running je to medzipodrážková zmes z kategórie Helion. To je tá medzipodrážková pena, ktorá tvorí tú štruktúru. Tá samotná štruktúra sa volá Cloudtec Phase. A tu sa trošku zastavím, pretože on de facto využíva dve rôzne verzie. Prvá je technológia Cloudtec, kedy máte tie obláčiky plus minus rovnakého tvaru, nemení sa uhol nič. A druhá je Cloudtec Phase. Cloudtec Phase sa hrá s umiestnením aj sklonom tých jednotlivých obláčikov, tak, aby bol docielaný čo najlepší komfort pri dopade a čo najviac energie pri odraze. Čo sa týka samotnej hustoty tej medzipodrážkovej zmesi, malo by to byť presne to isté, čo máme pri modeli Cloud Eclipse. Čo sa týka podrážky, je tu veľmi podobná zmes ako pri modeli Cloud Eclipse, ale niečo nám tu chýba na tej spodnej časti. Ak si pamätáte, Cloud Eclipse mal speedboard, ktorý nebol integrovaný do medzipodrážky, ale nachádzal sa tu na tej spodnej časti. Čo bolo také, že niekedy, keď ste prebehli po skalkách, tak ste mohli cítiť taký ten zvuk, ako keď na tú skalu stúpite a trošku ju drolíte medzi teniskou a asfaltom. Tu tento problém nebude. Na druhú stranu musím povedať, že mne sa speedboard v On teniskách veľmi páči a za mňa je škoda, že speedboard sa nenachádza v novinke Cloud Surfer Max. Čo sa týka toho, že aký ja mám pocit z toho Cloud Surfer Maxu, keď si ho obujem, v prvom rade treba povedať, že toto nie je úplne teniska pre mňa, pretože ja mám nejakých 67 kg a toto je teniska pre oveľa väčších chlapov ako som ja. S tým môže súvisieť aj to tlmenie. Aj keď on hovorí, že tá medzipodrážková zmes je presne tá istá ako v rade Cloud Eclipse, za mňa je trošku tvrdšia. To nie je dobré pre bezcov mojej hmotnostnej kategórie, lebo sa vám zdá, že ten Cloud Surfer Max je naozaj trošku tvrdšia teniska.
Ale ak sa bavíme potom o bežcovi, pre koho je de facto určená tá teniska, a to sú bežci s hmotnosťou 80-90 kg, a vtedy docielite to, že väčšou hmotnosťou budete tlačiť na medzipodrážkovú zmes, ktorá vám bude príjemnejšia a bude určite komfortnejšia ako mne. A druhá vec, prečo sa tak mohlo stať, môže byť to, že tie samotné obláčiky sa vždy ohýbajú alebo stláčajú, takže sa do seba ako keby zatvárajú. To znamená, že v týchto vrchných častiach dojde po istom čase k opotrebeniu. Je to presne ten istý mechanizmus, ako keď máte medzipodrážkovú zmes, ktorá sa prestane vrácať do pôvodného tvaru, takisto sa tu prestane vrácať do pôvodného tvaru a rozsah toho tlmenia bude menší. Tá zvýšená tvrdosť tej medzipodrážky iste pomohla tomu, aby ten Cloud Surfer Max prežil na trhu dlhšiu dobu. A vrátim sa ešte k tomu, že čo som hovoril na začiatku, že je to neutrálna teniska. Áno, značka On Running nemá v ponuke žiadne de facto pronačné tenisky, alebo tie je veľmi stabilné, ako je to napríklad Brooks Glycerin GTS, alebo Galkano 32, alebo Hoka Gaviota. A jednoducho on to má tak, že všetky tie tenisky sú neutrálne, aj keď si zoberieme tú radu Surfer, tak toto je to najstabilnejšie v tej rade Surfer a vďačíme tomu výrezu z tej vnútornej strany, ktorý pomáha stabilizovať to chodidlo, ale nemôžeme hovoriť o tom istom ako pri modeli Galkano 32. Takže toľko k modelu Cloud Surfer Max. Ja vám ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!